No, dobré ráno, dobrý večer, dobrú noc. Nie najmenej hodín teraz, lebo hral som, nudil som sa, išiel sa zapať Minecraft, jak je vidno. A hrám Broken Script práve a našiel som taký divný bug docela, že neviem, či akože stále pôjde, ale tuto tento pán, volá sa Circuit Manchester, nejako akože nechce ma targetovať, neviem, čo s ním je. Ja sa na ňo pozriem znova a dúfam sa niečo stane, lebo doteraz, keď som sa na ňo pozeral, tak sa nič nedelo. Presne takto, a keď sa na ňo pozriem, tak sa má niečo stať. Tak ja ho skúsim oslobodiť. Však F3 plus beže. Čak som pozeral na hitbox, ja neviem, čo je za problém. Tak keď ho približím, takže čo ostane. Budem hrať Broken Script akože tak Broken Script. Že akože aj na kamere dokonca. Lebo to je čo som chcel hovoriť? Ja som úplne zabudol, čo som chcel povedať. Som úplne zmiatnutý. Dobre, tak to bol Circuit, to bolo to, čo som chcel povedať v tomto videu. V menšom. Takže tak. A asi začnem rovno natáčať svoj Broken Script, čo budem hrávať na kameru. Je toto akože jeden z mojich novších účtov, aj keď mal som viacej účtov teraz, toto je jeden z tých najnovších. A akože reálne akože už koľko už to budem musieť robiť, ale dúfam neveľa, lebo nechce sa mi furt znova robiť tie proste dobre, to je jedno už. Proste furt účty nové robiť. A proste už začína ísť na nervy, fakt. Takže asi ukončím aj toto video, možno skúsim nájsť ešte jedno Circuita. Pozriem, či tam nejaký není. Že by nejaký Manchester mohol byť nejaký, že by som mohol ďalšie digerov. Nie. Není no. Nevadí, tak možno inokedy. Nie je to dosť random tento modpack a teraz akože mám Zaracha v podstate, tak nemôžem hrať, ale je to tak, že hrám teraz proste takto o polnoci. Je to proste, toto je moje prvé video a to proste si je to video. To je zaujímavé. Ja sa snažím niečo nájsť, ale pochybujem, že nejakého Circuita nájsť. Je to veľmi zlobivý kuk, jak sa hovorí po česky, keď češtinu neznášam. Ale ja neviem, akože teraz to je také prvé video, nebude to najdlhšie video, ale zase neviem. Ja som to doslova najprv chcel iba, že ten bug, že je s tým Circuitom, čo sa hýbe, ale už som aktivoval. Aký Maze Shadow? Čo je do riti? Že by nová anomália. Už sa to chcel predkúrať, ale nechcem zase. Takže jak sa k tomu dostanem bez toho, aby som to aktivoval nejaká postavka,
creature, alebo nie? Je to nejaká... Kde je? To je ti. Nevidím možno na mape, že nič také. Nič, tak asi som stratil. To je jedno reálne. Ináč túto tejto smrti som sa snažil toho cirkuta odbuchnúť. Tam bol akože ešte jeden. Ten nebol staknutý, ten podľa mňa, kebyže sa na ňo pozriem, že by akože aktivoval sa, ale... No. Jen to bolo čo zas. Ten Mercedes build, to je ten... No, to je Snowpier. Ja, smola. Nepomáham. Ja iba útočím. Je to reálne škoda, že nemôžem teraz oficiálne cez deň natáčať, lebo tak sa to o dosť lepšie natáča. Nie takto v noci, keď už som ospalý aj po škole a po všetko. To je mimo point reálne. Mimo point to je jedno. Ale proste je to prvé video introduction, že budem hrať Broken Script. Že keď niekto má taký rád, taký mod, že akože nech zostane v novom kanáli Čavím. Ja som nový na YouTube docela. Mal som viacej už to, ale to som nebral nejak seriózne. To asi bude môj prvý, čo budem brať actually seriózne, ale... Ja som si istý, bo... Jak funguje YouTube akože, že jak natáča, čo ľudia majú rade, čo ľudia nemajú. Som reálne si do tohto priamo zakopal. To som nevyhodil, je to ináč. To nemôžem vyhodiť. Ja sa zabijem, ale nie. Kde to je? To nesmiem len tak vyhodiť proste. To je veľmi dôležitá vec. Morningstar je proste mega OP. Tam už to vidím, fú. Dobre, dúfam sa nespavne nejako, že proste nejaký event, čo despavní mi. Keď mi mám nazvím Morningstar. Na. A ty už drž hubu reálne. Čo mi spravíš? Povedz mi. Už nejaký na mape je vidieť nejaký cirkut alebo niečo, tak rád by som, keby mi dáte vedieť v komentároch, akože keď niekto vlastne bude komentať. Keď niekto vlastne toto video uvidí. Hral som toto trochu. Mám myslím, že 30 či koľko dní. A tak som si získal pár vecí. To je môj svet, nebudem nahrávať na videách. Som hral väčšinou single player. Ja rád tieto single player svety, že čo si vytváram ja. Je to akože také dosť... Prečo zase som hladný? Doriti už trochu. Možno niektorí nepoznajú Broken Script, tak to pozerá vlastne moje video, bez toho by vedel, čo Broken Script je. Doriti tuf. Niečo tu není zaujímavé. Vedel by sa cirkut nájsť, ja mám rád takých, bez takých family packs, dobrí ľudia. Neviem, čo každý na nich hejtí. Aj v lore sú úplne family. Nič zle nikdy nespravili. Lebo iní by sa nepovážili taký cirkut.
to akože nebol to najľahší grind tejto veci, čo mám teraz, ale nebolo to ani až také zle. No to asi bude rap na prvé video a začnem rovno natáčať svoj svet nový, čo budem hrať teraz iba na čo je to takličko. To určite bude hentak putina. Dobre, nevidím žiadnych týchto sirkotov, tak som nechal utopiť v láve. Ja mám a ešte blúzka, takže smola, že zamenám. No to ukáže takto? Výborné. Aha, disky 13 som dostal. To je pekné od neho. Je to takýto štedrý na mňa. Potom som chcel to ešte si spraviť aj farmu na tieto. Na Endermanov, ale to som ešte nechcel robiť. Takže neviem kedy. To už je hotové, no. Však to je dosť rýchle. Ja som si nemazal flintnice, to je jedno. To meno Odoriti. Ja som zabudol, jak sa volám. Ja to tak dostajem ban na YouTube za to meno. Ale ja som čierny, ja môžem. Ja som čierny. Možno to dnes nemá, ja som čierny. Niekedy, že niečo s tým spravím, ale ja neviem vôbec čo. Ja to je, mám to upiči, aj keď dostajem ban. Ja som aj tak používať teraz YouTube na videa. Aj do riti, ale však to nevadí. To bude wrap na prvé video. Je tak, neviem jak to pomenujem, ale bude to musí byť to niečo rozumiteľné. Dobre, tak ja sa lúčim a vidíme sa v ďalšom videu, keď vás niekto bude pozerať. Bronz.